2 lístky poprosím. Nech sa páči. Ďakujem, pani. Dobre. Ahoj, čo by si prijal? Mám tu pre teba veci, zlatičko. Nie to ale máme. Kam sa chystáš? Ja? Na izbu 109. 109. Tak. Poď ďalej. Ahoj, mami. Ahoj, Zlatko. Vystúp si. Pomôžeš mi s pár vecami. Jasné, mami? Som tu, mami. Dobre. Čo keby si mi pomohol? No, neviem. To je jedno. Hlavne si daj dole to lietadlo, prosím. Počkaj, hneď to bude. Som tu, mami. No, dobre, Zlatko. No. Už netreba s ničím pomôcť. Mami, na čo som išiel potom z lietadla? To je jedno. Poď, ideme domov. Vždy to takto preháňal. Poď, Zlatko. Áno, mami, idem. Poď, Zlatko. No, ja idem niečo ešte kúpiť. Ty tu počkaj. Tak fajn. Dosť. No. Kto si? Ja som Mačka. Čo si slepý? Nie som slepý, ja sa pýtam, kto si? Viem, čo si za zviera. Flóra. Ahoj, ja som Teo. Čau, Teo. Čo chceš, Flóra? Ja som si myslela, že vy tu máte nejaký obchod, chcela som si skúpiť jedlo, ale vy sme mali máte. No, presne tak. No aspoň, že som si sem zobrala v kufri svoje veci. Počkaj. Počkajte minútku. Tak, tu sú. No, to je teda tajblik. Nemám rád zmrazené kosti. To není zmrazená kosť. Aká? Je to... Au, čo ma bije? Ahoj. Dobrý deň. Som jeho mama. Obťažuješ. Daj nám pokoj. A choď, my už pôjdeme. Poď, Zlatko. Nevracaj sa. Ty sa nevracaj. Toto je náš dom. Tam mám izbu ja. Tam dávame. A tu má izbu moja mama s tatom. Presne tak, je to super izba. Ty si ešte Turučku. No, hotovo, tá baba sa ti asi zapáčila, čo? Mojej mame šibe, či čo?